Ukážem vám, ako si uhačkujete bubble stitch, to je táto bublinka. Naberieme si priadzu, pichneme do očka, znova naberieme priadzu a teraz máme na háčiku 3 očka. Naberieme si priadzu a pritiahneme iba cez prvé dve. Takže 1, 2 a máme hotovú prvú časť. Tak tieto časti budeme háčkovať buď 3 alebo 4, záleží akú veľkosť tej bublinky chcete. Ja urobím zo 4. Teda znova nahodím, pichnem do toho istého očka, naberiem a prehodím. A teraz tu mám nahodené 4 očka. Znova ale prehodím priadzu iba cez prvé dve. Tak, a teraz mám na háčiku 3 očka. Znova naberiem priadzu, pichnem do toho istého očka, pretiahnem. Teraz tu mám 5 očiek. Pretiahnem znova iba cez prvé dve. Teraz tu mám 4 očka a mám hotové 3 časti. Vlastne 3 nedokončené dlhé stĺpiky. A teraz naberiem priadzu a znova do toho istého a to už je naposledy. Teraz tu mám nahodených 6 očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Naberiem priadzu, pretiahnem cez ďalšie 2 očka a ostalo nám na háčiku 5 očiek. Naberieme priadzu a pretiahneme cez všetkých týchto 5 očiek naraz. Ďalej si upevníme tú bublinku tak, že pichneme do ďalšieho očka a urobíme do neho krátky stĺpik.